Vraciame sa do Vizimy, do mesta, a aby to bolo trošku veselšie, tak budeme sa venovať dneska čisto takým mestským procesom. Konkrétne budeme sa prechádzať krásnymi zákutiami Vizimy, kde sme naposledy zostali trčať vlastne tu na predradnicou a budeme si tie krásne zákutia užívať. Takže poďme rovno niekto z kráľovskej rodiny po prvom z našich jobíkov a tým prvým jobom, ktorý ideme zrealizovať, je vlastne zakázka od Kevina. Ktorý po nás chcel, aby sme sa pozreli po jeho kolegovcoch zo Skojatel, ktorí boli objavovať v hĺbke Vizimy nejaké staré elfské, ja neviem ako to nazvať, proste čosny. Trosky. S nejakými ďalšími pamiatkami. Takže opäť sme v stokách. Nič moc miesto teda, treba povedať. Asi by sme si mali vypiť mačičku. Aha, vakcína. Ľúč. Zaujímavé. Chlapci, toto nemôžete myslieť vážne. Anybody alive? Výborne. Pozrieme do mapy a trosky sú tu na, takže samozrejme musíme tentokrát trošku skrátiť. Onedlho pochopíte prečo, aj keď určite sa sem ešte vrátime. Ono, na tých utopencoch sa už nedajú urobiť nejaké veľké... Moment. Hladne. No na tých utopencoch sa už nedajú urobiť takmer žiadne skúsenosti. Nemôžem sa vrátiť s prázdnymi rukama. Poďme radšej za questom. Kdo sakra? Neviděl jsem tě v našem táboře. Mluvil jsi s Jevinem. Jsem Geralt. Mám zjistit, co se s vámi stalo. Zaklínač. To tě posílá samotná prozřetelnost. Což znamená? Šli jsme sem pro elfí artefakty. Našli jsme cestu do svatyně, ale když jsme se tam dostali, stalo se něco divného. Ucítil jsem ledový chlad a uslyšel křik. Jeden z mých lidí vybuchnul. Na druhého něco spadlo. Začali jsme utíkat, přežili jen ti, které tady vidíš. Zabij to, ať je to, co je to. A odměna tě nemine. Uvidím, co s tím půjde udělat. Tak, tak. No, asi bychom se mali trošku předvybavit. Čiže v rámci toho předvybavenia by som užil aj nějaký puštík. A myslím, že nebude treba. Na jedenie nemáme tiež nič, tak sa to rovno vykašleme. Lastovičku možno tiež nebude vôbec treba, takže si to pre istotu savenime. Poďme na to. To sú proste staré elfské zrúcaniny, ktoré sú pod Vizimou.
Môžeme urobiť rituál, lebo keď na tomto mieste urobíte rituál mágie, tak sa tuším zvýši sila znamení. Áno, 100%, čo je fajn, pretože určite sa nám zíde. Napríklad art. Objekt nie je nejaký veľmi veľký. Tak tu si to znovu savneme. Aha, teleport. Telo, dobre. A tu ju vidíte, príčinu problémov Bruxu. To je v podstate verzia upíra. Tak sa napapáme rovno. Á! Tak to bolo easy, omráčiť ardom a zabiť. A ste tu, chlapci. Slyšel sem zvuky boje. Zaklínači, žiješ? Ta tak práce trochu měla větší cenu, než si dovedeš představit. Jeven ti zaplatí. Hodně si nám pomohl. Zajímavé. Nic jsme nenašli. Díky a s Bohem. Jevin. Caedmil, díky za pomoc, vlku. Má výplata. 300 orénů. A zapomeň, co jsi tu viděl, Doane. Jisto za Bruxu. Ale tak povedzme si na rovinu. To nebyla žiadna velká robota. Takže 300 za Bruxu by som povedal, že je síce málo, ale reálne za takú prácu, ako sme tu predviedli, no bolo to easy. Na to, že je to vlastne dosť silná potvorka a určite pred pár levelmi by som ich nechcel stretnúť viac ako je pravé. Poď. Pekná grafika na tú dobu. Ono je to vlastne Infinity Engine, trošku upgradenutý, ktorý mnohí poznajú z Neverwinter Nights. Zjediteľnosti rovno zjeme, aj keď nepotrebujeme to. Čaute, chlapci. Vypadneme z tých prašivých kanálov. A to teda vypadneme. Čau, Jevin. Caedmil, vlku. Á, to sme už prebehali. Dobre, máme nejakých 10-30. Tak by sme mohli ísť do chrámovej štvrte. Inak povedané medzi socky. A tam sa povenovať nejakým ďalším veciam. Teraz naozaj nebudem riešiť utopencov. Ono totiž v chrámovej štvrti je jeden quest, ktorý nájde dosť málo ľudí. A ukážeme si ho. Ja sa musím priznať, že som si ho musel zopakovať pred nahrávaním. Lebo je časovo veľmi obmedzený a je dosť problém byť v správnom čase na správnom mieste. V Zaklinačovi podobne ako sme zvyknutí zhruba od čas Morrowindu majú vlastne postavy, tak povediať, svoj vlastný život. A
Viedmák, schovejte ženské. Musíte počítať s tým, že ich nevždy nájdete tam, kde chcete. A toto je presne ten prípad, že proste musíte hold byť v správnom čase, na správnom mieste. A trošku vám teda dám nápovedu k tomu, že ako ten quest nájsť, pretože aj v správnom čase a na správnom mieste nemusíte byť úplne na správnom mieste. A trošku vám to dá aj taký hint, že ako tie postavy, ktoré sú nejako časovo limitované alebo v nejakých časoch niečo robia, že ako to asi funguje, a potom to budete mať ľahšie s tými ďalšími podobnými questami. Ešte by som snad doplnil, že ja som sa toho Patrika de Vase nie náhodou pýtal, že či že kde je Siegfried, pretože aj Siegfrieda pôjdeme navštíviť. Hej, ty tam! Máme na ňo nejakú zhruba hoďku. No, môžeme ho ísť navštíviť hneď, aby sme nečakali na tú slečnu, na ktorú budeme čakať ako takí drúci. Takže ideme, ideme najprv za Siegfriedom a potom uvidíme, čo ďalej. Kromne toho musím všetci. Tu máme nášho kamaráta Siegfrieda. V bažině jsme kvůli skojatel utrpěli zdrcující porážku. Nemám náladu se s tebou bavit. Vidím, že máš novou jednotku. Přidej se k nám. Zapřísahám tě, přestaň jednat s těmi nelidmi. Zvážím to. Proč jsi přišel? Pořád si to nastráží. Práce jako práce. Když už tu jsi, máš nějaký nápad, jak pojmenovat mou jednotku? Nebudeme na ňo zlí. Planoucí meče z houby. Trochu patetické, ale dobré. Takže planoucí meče z houby. Co tu děláš? Zajímalo by mě, kvůli čemu bylo vyhlášeno to stané právo. Musím svou jednotku připravit. Možná bys mi mohl s něčím pomoci. S čím? Lidé, co se vypraví na městský hřbitov, mizí. Zkus zjistit, co zatím stojí. Rozumím. Nějaká odměna? Samozřejmě, a mimo to ti řád bude vděčný. O, podívám se na to. Budu se za tebe modlit. Víš něco o tom hřbitově? Jen to, že se tam lidé bojí chodit, protože je tam plno ghoulů. Hřbitov se nedá jen tak zavřít. S Bohem. Takže ghoul, no uvidíme. A mám dost. Ano. Už sa blíži hodina 12, no síce ani nie moc, ale proste blíži sa taký nevhodný čas, alebo vhodný čas, vezmeme si to ako chceme. Takže ideme sa proste postaviť sem a nič iné nám nezostáva ako počkať. O čo ide? Je to veľmi zriedkavá úloha, teda zriedkavá čo sa týka šťastia, s akou na ňu natrafíte, keď okolo obeda vylezie z nemocnice jedna zo sestričiek, vystresovaná a má problém, ktorý jej máte pomôcť riešiť. Takže mešťanka, kňaz, podľa mňa nič zaujímavé. Nevím, kde sa v nás ten rasizmus bere. Napríklad... Príjmi požehnání. Ďakujeme. Co to je? Moment, toto je možno tá vtipná tetuška. Na co zíráš? Nie. Však taky zestárneš, neboj. Jedna z tých babiek, čo sa tam potuluje, je regulérna alkáčka. Co to je? Je by táto? Hmm.
Tá úloha, čo sme pred chvíľou od Siegfrieda dostali, koliduje práve s tou, ktorú sme pred chvíľkou v Stokách dokončili. Totiž, pokiaľ ste sa zúčastnili medzičasom tej recepcie, ktorou som poradil vynechať, ako dlho to len pôjde, tak ak ste boli najprv na recepcii a potom ste išli plniť niektorú z tých dvoch úloh, buď Siegfriedovú alebo Jevinovú, tak hneď ako ju dokončíte, tak začína ďalšia úloha, ktorá veľmi rýchlo vedie, no vlastne ku koncu kapitoly, rozhodne vedie k ďalšiemu vyberaniu medzi Skojatel a v podstate Rádom, tam sa nedá byť veľmi neutrálny. Takže pokiaľ chcete obe tie úlohy, tak musíte ich pred tou recepciou. A toto je tá naša kamarátka. A teraz si všimnite, že ona vlastne obíde tú nemocnicu proti smeru hodinových ručičiek, potom do nej zase vlezie a už ju neuvidíte až na ďalší deň. Z toho vyplýva, že ak tú úlohu chcete, síce že by tu len stála, no ešte lepšie, takže bude tu proste postávať a nehôzne pofajčievať, povedzme tak. A po nejakom čase vlezie znovu dovnútra, ale tam ju už nenájdete, ako náhle vleziete dovnútra, tak sa spustí quest. Ja nemám teď náladu na povídání. Vypadáš, jako by tě něco trápilo. To je pravda, moje babička, ona... Má bolesti. Ne, mojí babičce by zdraví záviděl lecjaký mladík, ale změnila se a mé srdce zžírá strach. No ukáž. Možná můžu pomoct. Babička chovala plno koček, ale všechny najednou utekly. Teď už se mnou ani nemluví, a když tak jen proto, aby mě udržela dál od sklepa. Zajdu za ní a zjistím, co se dá. Bude tě to stát 50 orénů. Nejsem bohatá, ale Šani zmiňovala tvou dobrotu. Kde tvá babička bydlí? Na rozcestí, tam, co stojí kupci. Zbohem. Šani má ještě nemá v zuboch, ale on dlho má v zuboch, asi mať bude. Kto vie, či sa to potom nejakým spôsobom prejaví, že keby som bol už zo Šani pohádaný, či by som tento quest dostal. A babka býva to niekde za rohom, ak si dobre pamätám. Čiže ďalšia z panovačných babiek. To sme si moc nepomohli. Ale keď si čeknete ten quest v denníku, to bude lepšie tam ísť v noci. Dobre. Takže poďme teraz vyriešiť asi Siegfrieda. Len skontrolujem, čo všetko mám a čo nemám. Ja by som povedal takto, poďme najprv do krčmy sa zbaviť batožiny. Potom ideme splniť ten Siegfriedov quest. Ono je jednou, ktorej krčme uschováte svoje veci. Oni to majú tak nejako prezdielané. Len hodíme reč s krčmárom.
ktorý ako obvykle topie svoje vlastné zásoby. Zatracená smúla. Zase som prohral. Co chceš? No. Dobre, takže poďme na to takto. Bavme sa chlastov. Bavme sa... No hlavne chlastu, pretože toho máme tak nejako najviac. Ono niektoré z tých chlastov sú samozrejme docela užitočné. Vlastacích pretekoch a podobných podujatiach. Ale pravda je taká, že väčšinu z nich v podstate vôbec na nič netreba. Bún sa môžeme zbaviť. Zatiaľ ich nejako nepotrebujeme. Je to dve knihy. Sme čítali a môžeme ich v princípe aj predať, to môžeme ísť hneď urobiť. A ešte aj tohoto prsteňa sa vieme zbaviť. Fajn. Takže v podstate máme upratané. A môžeme ísť splniť Siegfriedovú úlohu. Za tohle bych zasloužil vyšší žalud. Nechť věčný pohledný. Na tom cintoríne to bude tak trochu ako vždy. Až na jedného zaujímavého tvora, ktorého tam onedlho stretneme. No, určite sa na nás niečo vrhne. Telo muža. Kousnutí škrábance. Kosti rozlámané, mozek vysátý. To vypadá na gúly. Áno, ale gúly nezvyknú divých. Dovať. Toto je treba do lastovičky. To aj z názvu. Otvorky vyplýva, teda rastlinky, pardon. A tu vidíte, že Vetala, a to je náš, nazvime to, kamarát, telo ženy. A tak trošku si pozberajme zeleninu. Keď už sme tu. Další těla. Ale je to divné, žádné stopy kousnutí. Rány jsou čisté jako po ráně dýkou. No. A tu je náš kamarád. Ajaj. Aj.
No dobre, tak poďme si pozrieť toho kamaráta zbližša. Aj keď dotedy sa na nás asi ešte niekto vrhne. Proste ako každý správny gúl sa živí pretvolkami. Chlapci, toto mi nerobte. Obol bodov a jednu ránu. V každom prípade Fleder sa oplatí. Čo je to tu? Nevedno. Tak neviem, či by sa na regulérnom cintoríne len tak vonku povalovali kostry. A tu je ďalší kamarát. No a už môžeme ísť hen tam za Fisherkou. Sobě. Nikdy jsi neviděl ghoula? Ale, samovat ano. Žádného, co mluví. No, nesnáším sebechválu, ale výjimečnej jsem. Mně podobní dávají přednost vrčení. Našel jsem pár lidských těl. Co o tom víš? Hej, za to já nemůžu. Živý nejím. Ale když mě ušetříš, řeknu ti, kdo za to může. No, dobré. Tak to je právě to, že živých nejedí, a to víme. Souhlasím. Ti se špičatýma ušima vykrádají hroby a plíží se kolem. Když na někoho narazí, tak ho zabijou. A tobě podobně na ně neútočí. Chutnají hrozně a nosí nám jídlo. Díky. A teď zmizni. Zatím. Takže jsme se dozvěděli, že Skojatel vlastně odstraňuje svědkov. A tam už vidíme pár ľudí od Skojatel, ktorým sme pred chvíľou pomohli, ale ako vidno, aj to sú pekné svinky. Inak je to presne tak, ja pre nich samozrejme mám určité pochopenie, ale že sú svinky, to na tom nič nemení. Co tu hledáš, zaklínači? Vrahy. V tom případě jdi do města. Obývá ho rasa vrahů. My bojujeme o přežití. Lidé rozumí jedině argumentům síly. A my jim je poskytneme. Tak dlouho žít nebudeš. Mluvíš jako velký hrdina, Doane. Ale nevíš, že v té kryptě je 6 lidiček nechaných na pospas k ghoulům. Jsou tam i ženy a děti. Když nás zabiješ, nezachráníš je. Pokud jim pomůžeš, necháš nás utéct. Vyber si mutante. Tak dá sa s nimi byť, to je pravda, ale... Asi si vybereme radšej tú záchranu nezúčastnených.
ten jeden z tých obov, ktoré sa dajú, pri ktorých príde k zmene, ako by som povedal, príslušnosti. Že... Na začiatku hry Algul, aký bol problém. Co čumíš? Děkujeme ti, pane. Zachránil jsi nás před smrtí. Elfové nás nechali na pospas příšerám. Někteří z nás zkoušeli utéct chodbou. Obávám se, že vaši přátelé jsou mrtví. Slyšeli jsme hrozivé řvaní. Ty příšery je určitě... Cesta je bezpečná. Většinu jsem jich pobil. Utečte. Díky, melitele, buď blahoslaven. Ďakujeme pekne. No, takže to sme vlastne dokončili a taká technická poznámka, teda táto úloha 600 podzemov a tá predchádzajúca v tých elfských ruinách v stokách sa navzájom vylúčujú teda. A podľa toho, ktorú z nich dokončíte, alebo ak ste zvolili tú fintu, že ste nešli na recepciu a dokončili obe, tak vyzerá to tak, že tá posledná z týchto dvoch úloh, ktorú dokončíte, určuje, že ktorá strana vás bude pokladať za svojho. Čiže keď to teraz oznámim Siegfriedovi, tak trpaslíči kováč pre mňa prestane predávať a pracovať. Ale budem môcť u tých zbrojárov, čo robia terát, nakupovať. Takže vec sa má tak, že po tejto úlohe môže prísť k zmene strany. Ono to nie je nejaké veľmi dôležité, pretože radu onedlho svičnete znovu, tak či tak. Alebo, tak by som povedal, v tomto okamihu nie je to svičnutie žiadny veľký problém. A ešte to nič neznamená, pretože rozhodujúci switch príde vlastne až v ďalšej časti. Inak je to switch, ktorý vlastne priamo už spúšťa dokončenie niektorej z týchto úloh. Že keby som bol na recepcii a dokončil by som po recepcii prvú z týchto dvoch úloh, tak by ma to pohnalo do ďalšej úlohy a tam je zmena strán, ktorá je už, no ak si to dobre pamätám, len krátko potom som už skončil, tak tam je proste zmena strán, ktorá je na veľmi dlho prakticky nevratná a pridáte sa buď k rádu, alebo k skojatel. Najlepšie na tom je, že zastávať istú neutralitu je fakt najlepšie, lebo obe tie strany proste... majú svoje narováši. Strašné počasie a oni budú určite vonku cvičiť, že? Ahoj, Siegfried. Poslouchám. Vypořádal jsem se s tou věcí kolem hřbitova, ale... Co se stalo? Kromě toho mluvícího ghoula, v tom hráli roli i skojatel, kteří vykrádali hroby a přepadávali každého, kdo jim skřížil cestu. Ale... Mluvící ghoul? Neměl bys to s těmi lektvary přehánět. Co se stalo? Zachránil jsem lidi předhozené ghoulům, ale vrazi utekli. U věčného ohně, jako pravý rytíř. O vrahy se nestarej, mý muži je pochytají. Nerozumím. Zachránil si nevinné, nic lepšího si udělat nemohl. Zasloužíš si odměnu. Jsem na tebe hrdý. No,
A v tejto chvíli došlo k zmene mojej príslušnosti. Ako si môžeme hneď predviesť strašné počasie. Čiže keď mu predáva krpaslík, týmto chlapci nie. Ale? Pane? Môžu sa podívať. Jak si přeješ? No a už sme ich. Takže tak. Inak táto zbroj je presne tá, čo už mám kúpenú a na sebe. No. To teď, no, teď to, že mohol by som sa ísť niekde schovať do toho večera. A našol ichať ešte nejaké bodíky. Ja vlastne, no, zvýšiť si proste level. Ale ma tak napadá, že neviem, či nemám nejaké nové zuby, ktoré by sa mohli túto zubárovi páčiť a hodiť do zbierky, tak to idem vyskúšať. Tá rýchlosť tamojšieho realitného trhu tá má... Není tu chalan? No, dá sa to inak trošku čakať, lebo je deň a on cez deň tuším trúsi po meste. Tak nič. No, mohli by sme skúsiť ešte jednu vec. Mohli by sme skúsiť nový narakord, krčmu. Je ešte jeden quest by sa možno dal zohnať. Proste potrebujeme v každom prípade zabiť čas do večera. By sme mohli ísť hentam k babke. Samozrejme, že ešte si pamätám ďalší quest, ktorý sa dá dostať. Ale by som tak povedal, že necháme sa k nemu domanipulovať prirodzeným vývojom hry. Je, že ani Utris sa nedá veľmi meditovať, lebo tá možno už bude niekde, kto vie kde. Co sem pouštějí chlapy? Z toho koukají další vraždy. Teď nás chrání řád. Proste nájsť Tris doma to vôbec nie je žiadna sranda. Už by mohlo přestat pršet. No to by mohlo, hlavne keď by tom svieti slniečko. A nie, že by sa to nestávalo, ale... Meče asi nemáš jen pro barák. No to teda nemám. Ti si pršet jinám, jo? Táto krčma má veľkú premávku medzi dverami niekedy. Pátrame, to je vlastne... Marigold. A druhý, po kom tu pátrame, je krčmár. Spôsobil si nám potíže. Vítej, vzácný hoste. Buď zdrav. Čím posloužím? Jaké alkoholy na miešanie lektvárov nemám. Nemám. Tak môžem kúpiť sedmírky
Nech máme aspoň dačo. Babo. Čím posloužím? Zůstaň, kde seš. Ľudne môžeme tie menej kvalitné alkoholy kúpiť a urobiť z nich bielú čajku, čo je dostatočne kvalitné na prípravu elixírov. No a teraz... Vítej, vzácni hoste! Buď zdrav. Čím posloužím? A keď máme trochu času, tak s ním môžeme hodiť reč aj o tom, čo sa tu deje. Síce to sme už hodili, ale myslím, pověz že ešte mi toto o těch setkáních, která se tam nahoře odehrávají. První patro hostince si najal vznešený lívordin z kupeckého cechu. Zásobuju ho jídlem a pitím a držím jazyk za zuby. Jsem tam pozvaný, takže mi můžeš povědět víc. Když je to tak, určitě se dozvíš, co je třeba. Jestli ne, pak ti víc nepovím, musím být diskrétní. Snad by ti jazyk rozvázala trocha zlata. Zlato mám rád, ale tolik co Lívordin mi asi těžko zaplatíš. A krom toho bych nerad rozněval ty, co za ním stojí. A kdo za ním stojí? Tiše! Už teď jsem ti řekl až moc. No dobré. Až tak? No dobré, ten Marigold tu fakt nie je. Fakt nie. Keďže sa so mnou nebaví, tak skúsme to tak, že ako obvykle vyjdeme a vojdeme, čím by sa to malo zresetovať. Inak to by ma celkom zaujímalo, že kde sa ten Marigold väčšinu času nachádza. Lebo to je dosť úžasné proste, kde ten chlap chodí. Ale nič. Kde je ten kačmár? Takže si dáme meditačku. Do mého skromné... Buď zdrav. Čím posloužím? Potřebuju si někde odpočinout. Máš volný pokoj? Ano, za 5 orénů. No to nie je zrovna izba, ale budiš. Takže... On ani nie je problém tie strieborné talenty nejako rozumne umiestniť. Problém je skôr umiestniť tie bronzové, aby to dávalo zmysel. Asi by sme mohli vyšpičkovať znamenia na druhý level. A mám takého tušáka, že aj pridať si niečo k oháňaniu sa mečom sa môže oni dlho hodiť. Tak to nejako. Možno to budeme trošku lutovať, ale ja si myslím, že veľmi ani nie. No a poďme teda ešte povyhábať oného bieleho šaša. Čo je toto? Koľko slotov má? 4, to nie je také zlé. Skôr sloťák nemusím, ale stroj sloťáku. V tomto veru, že... ...robil. Thank you.
O, štvorsloťák. Tak s tým nemusíme nič robiť. To je úplne super. A poďme si ešte čeknúť, čo nám chýba. Takže máme dve lastovičky. Blizzardy tie takmer nepotrebujeme. Bielý med treba málo kedy. No dve mačičky by sa nám zišli. Ženské slzy do zásoby, čo ja viem. Ale dobre, lastovičky určite, čiže také tri. Lastovičky. Na to zrovna treba ten štvorslotový. A to jeden nikdy nevie, že kedy to príde. Tak. No a ešte je otázka, že či ešte dačo, lebo sú také všelijaké veci, ale zatiaľ nič veľmi zaujímavé. Dobre. Z tohoto hľadiska sa dá povedať, že sme sa dovybavili. Pomeditíme. Už je zhruba večer. Magor Marigold tu predsa len niekde nie je. Pustíme opäť tú fintu s tým vylezením a vlezením. Už sa zvečerieva, mimochodom má to peknú atmosféru. Na to, že je to vlastne ten engine, čo má Neverwinter Nights, tak tie poveternostné efekty sú niekde úplne inde, ako bolo v NVN. Ono o prvej NVN sa aj povrávalo, že to bolo niečo také, že technologické demo v podstate. Že ten príbeh tam nebol nejaký vychytaný, naopak, že bol dosť taký primitívny. Je možné, že NVN si dáme po Zaklinačovi, aspoň jednu z tých častí, tak tam sa o tom presvedčíte, že naozaj to nebolo také zaujímavé a rozvetvené a košaté ako predtým Baldur's Gate, ale bolo to... Bola to určitá zmena, no, ale k lepšiemu asi nie. Ono, Baldur's Gate sériu ťažko niečo prekoná, to si povedzme na rovinu.
skúsme toho zubára ešte, kým sa nezotmie. Můžu ti nějak pomoct? Měl bys zájem o fledeří, tesáky. Fledeři, jo, to chci, jestli pak víš, že mají v zubech krvesajné kanálky. No jo, ty to asi víš, když seš ten zaklínač, dám za ně 100 orénů. Výborně, děkujeme. Je. Takže opět nějaké bodíky přibudly, jinak povedané oplatilo se vám tu zastavit. Sejvneme si to. O stáde automatických sejvov. Možno vám pre neho ešte niečo, či? Môžu ti nejak pomôcť? Ani nie. Dokud im nejaký zub nepraskne. Neboj. Keďže ešte asi stále nebude tma, môžeme si ísť ukázať, že naozaj trpaslíci sa s nami v kováčskej dielni moc baviť nebudú. Tá postavička, čo tu postávala, tá nebola úlohová. Tak, zdemonštrujme si to. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Nemůžu. Nikdo mi tě nedoporučil a já své zboží prodávám jenom našim a známým. Tak s Bohem. No, takže jako vidíte, po tom, čo som splnil pre Siegfrieda úlohu, tak prišlo k zmene. Ako by povedali bratia Angličania Allegiance. Problém je, že tu tak trošku nemáme čo robiť. Ahoj, Zoli. Bez mluv. Jak jde život? Přemýšlel jsi někdy o manželství, Geralte? Moje profese není zrovna pro manželství vhodná, Zoltane. Neplodnost, riziko. Často na cestách. No víš. Mám tak trošinku pochybnosti. Pokračuj. Neviděl jsem ju už hodně dlouho. Tož kapku žárlím. Každý ví, jako jsou trpasličí roby žádaný. Bude nejlíp, když se pořádně opijeme. A když ani to nepomůže. Posmíváš sami. To bych si nedovolil. To totiž vůbec není vtipné, abys věděl. O to teda nie. Auzoli. To by sa ešte dalo urobiť. Problém je, že asi nič moc, pokiaľ nemáme odrovočku, by sme síce hypoteticky mohli zvládnuť. Veľerád ten bude práve k dispozícii až po tej Noble hostine. Takže to by sme tiež nemuseli uponáhľavať, no. No sa po tej Noble hostine všeličo zmení. Pred ňou bude jeden významný save, keby sa niečo náhodou pokašľalo. Či pre
predsa len... Vyskal si na čase. Nejedl som už 3 dny. Babička nás ešte stále pošle do paže. Ale moment, ešte by sme mohli využiť. Obchodník tu už nie je. Je, len ho nakliknúť. Co chceš? Predať knižky, to asi. Čiže prečítali sme. A toto sme prečítali. Môžeme skontrolovať, že či máme prečítané všetko, čo je k dostaniu. Malo by tomu tak byť. Oni majú vlastne konštantný sortiment, takže málo kedy sa stáva, že by sa tam niečo výrazné zmenilo. A ešte by sme mohli tie úplné zbrane predať tomu zbrojárovi rádu, a to veľmi rýchlo, kým sa nezotmie. To som mohol už hneď pred meditáciou zahriadiť, lebo teraz vážne hrozí, že to nestihnem. A ešte som ich chytil. Fú, fajn. Pane? Môžu sa podívať. Jak si přeješ? A je to. Už ako vidím, sa tu premáva s paklami. A už je áno, 8 hodín. Takže naozaj momentálne začína byť celkom zaujímavé aj to, že ísť sa pozrieť k tej babke. Týpek je zjavne frustrovaný. Vyhodím. Kdo si? Ja. Ven! Hned! Takže babička ešte o 8 nespí. Zas nie je taká pietkavá vlastnosť u starších ľudí. Nespavosť. Á, už sa rozsvecuje, koľko je 9? Pol 9. Keby sa tu len tak dalo niekde hodiť, proste normálne na... Sice dá sa, jasne, že sa dá tuto u tých gangstrov ohníčku na 2 hodinky, to bude vyriešené.
To je zaujímavé, tak táto štvrť je vlastne momentálne v noci kvázi bezpečná. Zatiaľ čo v obchodnej štvrti sa v noci celkom dejú veci. Tak skúsme do tej desiatej, čo to povie. Juhu! Snáď už teraz to bude bez ďalších problémov. Na toto som fakt strašne zvedavý, čo tam bude mať, koľko je. 11. Takže trošku sa tu pozakrádame a porozhliadame. Dáme mačičku. Kapku asi necháme tak. Poďme pozrieť do tej pivnice. Uhni, mladé. Ahoj. Dobrým ardom to už nie je také zlé. Čo babka? Ty bastarde! Môj milovaný syn! Zavolám stráže! Ta věc dole nebyl žádný tvůj syn. Prober se. Kdo jsi? Vypadni z mýho domu! Celkom nice. Dobre. Neviem, kedy presne to treba reportovať tej ošetrovateľke. V každom prípade je úloha dokončená.
Mohli by sme sa teda ešte poobhliadnúť po nejakej ďalšej úlohe, len naozaj nevedno, že čo je ešte možné. Tak to na jeden záťah dosiahnuť. Musím ešte raz stretnúť toho Marigolda v krčme, aj keď pochybujem, že sa mi to podarí. Ale nejaké nočné dobrodružstvo by to ešte chcelo. Čo to tu? Oda. Pro čest a slávu! Je za to sranda, že táto štvrť je taká postihnutá teraz tými obľudami. A vlastne v tej chudobnej štvrti je de facto svatý pokoj. Jedine, že by mi niečo fakt ušlo, ale fakt závažne ušlo a to o tom silne pochybujem. Na recepciu, chlapci, nejdem. Marigolda nikde. No, tak si dáme chvíľku technickú prestávku a po nej uvidíme, čo ďalej. Fajn, tak po kontrole času by som tak povedal, že na čase to tu dnes ukončiť. Na budúce budeme proste pokračovať u nás krčmi. Bude to asi až potom, keď sa vrátim do služobnej cesty. Takže zatiaľ sa majte a uvidíme sa o niekoľko dní.